Ale ne, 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 ne. Tak, zdravím vás ľudia, radostne trošku, zase v tomto príjemnom lesíku, vítajte v 14. epizóde Dark Souls 3. Minule sme dokončili katedrálu hlubín so všetkým všudy, aspoň čo ja viem, že tam je. A musíme ísť sem, v popise videa máte pár občených kanálov a teraz naša cesta vedie hen tam na ten kus zeme. Ale je tu ešte pár predmetov priamo v tej bažine, ktoré by som rád vyzbieral, len... No, bude to kapánek veselé a vidím, že kultisti sú tu zase. No čo pak? Čo pak? Toto je môj kopec. Aj, aj, ne. Hafani a všetko. Sadni. Dobre. Wow. Už som dlho nevylepšoval zbrane, zisťujem, a hodilo by sa, kým sa teda to prebijeme. Wow. Ne. A. Ne. No, to bol iba strom, zdalo sa mi, že niektorý z nich je za mňou. A okej, okay, takže treba prejsť na druhú stranu, len vidím tu, veľkých krabov. Ktorí sú stále príliš silní. A neviem, ako s nimi bojovať. Dobre. No tak. Viete čo? Myslím si, že radšej aplikujeme metódu, že nebudeme s nimi bojovať a budeme skôr zdrhať. Vidím, že to je lepšia metóda. Do keľu. Veľká kniha pyromancie, to sa hodí. Ne? Ale iste. Že nemám toľko duši na stratenie, by to by ma viac štvalo. Nikto vám nebude zabíjať mladých, ak mňa necháte prejsť. Tak. Prilbica padlého rytiera. Jaj, počkať, tu sú tí dvaja. Tam na tých schodoch. Sú dvaja? No vidím jedného. Buď sú to dvaja, alebo jeden poriadne hnusný. A toto čo je za srandu? Ako sa tam dostanem? Tam treba nejako skočiť, že? Jaj, táto hra s tými svojimi skokmi. Počkaj, to musíme ísť a ďalto. Aha. Sem sa dá nejako dostať. Že by som to išiel riešiť? Dobre, najprv sa pozrieme, čo je tady. No, vidím jedného. Á, sú tu dvaja. OK, to, že sme išli do katedrály, sa zdá, že nám dáva výhodu. No, jasné. Wow. Jasné, auto-aim, alebo pomalé roly. Jejda, títo dvaja sú fakt hnusní. Tu máš! Dobre, zbavíme sa jedného a bude to hneď lepšie. Čo je logické. Ej! Neznášam tieto útoky, pretože viem, že som centimeter od toho, aby som od nich uskočil. Dobre. Tak tu máš, keď potom tak túžiš. No čo? Up. Tak, to by sme mali. Veľká palica.
Velemeč vyhnanstva. OK, takže teraz sa dá ísť sem. Ja teraz neviem, či tieto dvaja sa obnovujú, alebo nie. Ja by som chcel zistiť cestu k tomuto predmetu. Kadiaľ to pôjde, lebo je to veľký predmet podľa tej veľkosti. Dobre, je to určite z tých ruín, kde sme bojovali s tým mudrcom. Takže ono by možno bolo lepšie vrátiť sa k ohnisku. Nemal by som míňať tie kosti, ale dobre. OK, najlepšie bude... Kadiaľ? Kryštálový mudrc asi použiť ohnisko. To sa dostaneme za tých všetkých kultistov a podobne. Tu sme bojovali s tým bossom. A teraz je otázne, či musíme ísť... Tadiaľto smerom ku katedrále, alebo je to niekde tady už. Takže... Čo táto cesta? Nič. OK, takže skúsime... Chlapíku. No dobré. Tak, kde by to mohlo byť? Ty daj pokoj. Tam sme to ale všetko preverili, že? Tady. Alebo že by som... Tu som to nepreveril. OK. Štít zlatého sokola. No poď, keď potom tak túžiš. Ja mu v tom nebudem brániť. Aspoň zistíme, či sa títo respawnujú. A nie. Super. Ozaj, to mi napadlo. Táto ich zbroj, tá je veľmi pekná. Tá zbroj padlého rytiera len... Je slabšia, ale je veľmi pekná. Hlavne to, ako je... Zabalená v tom pláštiku, sa mi páči. Len škoda, no. No, lebo táto je oveľa lepšia. No, čo už mám robiť? Zobral som si tú lepšiu. Rytiersk... Počkať. Lotrický rytier, hej. Dobre. To nevadí. Každopádne, mali by sme mať všetko vyzbierané v tejto oblasti a ideme ďalej. Vlastne Anri to už spomínala, že tu je... Že treba ísť do... Čo to bolo? Itiril. Takže nám trošku... Sforšedovala. No. Ak ste si mysleli, že tam tá bažina je zlá, tak táto je horšia. No jo. Takže do bažiny treba ísť. OK. Toto slepá ulička. Nejaký predmet tam. Pamätáte si, ako sme začínali tam? Myslím, že to bolo tam. Alebo kúsok ďalej, no. Tam je vežička. Je akože vtipné, že tam je niekde tá brána rozrazená. Myslím, že tamto. Nad mojou hlavou. Odtiaľ sme vzlietli. Je to pekne prepojené. Zasa to viac prepojené ako v jednotke. Asi aj tie moderné technológie to už umožnili. Čo je strašne cool. Dobre, tak poďme sem. No dobre. Ohnisko. To sa mi páči. Dobre, ja som zabudol, že tu je ohnisko. Paráda. Bašta Farona, to je to. Taká faronská legia tu je. A teraz musíme riešiť toto. OK, treba tu zasnúť 3 ohne, čo viem. Tam je jeden, druhý a tretí bude asi tým smerom. Teraz taký pokus. No jasné. Už nás tu zabíja táto blbosť. Takže... Si to tu trošku preorganizujeme. Máme tu niečo... proti jedu. Vidím, že proti jedu.
tu nič nemáme. Teba si sem dáme nejaké mečíky. Teba. Nemám nič proti jedu. No to akože... A počkať. Krvácanie, poškodenie ohňom. No. Tak to sme dopadli. To sme dopadli. Môžeme tu aspoň bežať? No, aspoň bežať môžeme. OK, tak toto bude zlé. Ale nehovorte. No už tu nemôžem bežať. To je podvod. Akože ona tá votrava nie je až taká nebezpečná. Teraz kvázi je aj výhoda, môžete ísť ďalej. Ale ne. Títo žabáci. Ne! OK, bude to kapánek viac problém, ako si pamätám. Jeda, tí žabáci. Oni sú slabí, tí žabáci. To je ten najväčší problém. Oni vám až tak neublížia. Problém je tá ich, to ich prekliatie. Chce to nejako inak na nich vyzrieť. A hlavne by to chcelo niečo proti otrave. OK. Uhasiť plameň. Toto musíte urobiť s ďalšími dvoma komínmi tu. A najlepšie je, keď neviete, kde sú, potom, že stratíte prehľad. No poď, poď. Hejda, takáto animačka pre to všetko. To vždy poteší, to je taká česť. Sem toto musíme otvoriť. Tam je naša ďalšia cesta. OK, ďakujem, je to dramatické. A tam je pevnosť za tým, ale... No jo, hen tam, chápeme. Tam je dokonca, myslím, že prvý veľký boss, akože v zmysle, že ktorých musíte poraziť, aby ste dokončili hru. Boss k domovu, ďakujem, akože... Ja som skôr dúfal, že odtiaľ to bude mať nejakú šancu, ako vyskočiť na tie žaby. A? Čo, ako schované tu. No, toto... Na túto oblasť sa absolútne neteším. Copak. A už ide. Ty si fešák. Hej. Čo si zač? Pripomínaš mi... OK, práve som stratil duše. Ako túto oblasť neznášam. Neviem vôbec, ako na to pôjdeme. Ja? Kúsok zeme. Nejaké neuveriteľné. Počkať. Že by... Znižuje intenzitu otravy, lieči otravu. Čo znamená, že lieči? No. Akože ak nenájdeme solidný kus zeme, tak je to jedno. No, bude to pokus omyl. Aj tak máš tu, že sme stratili duše. A. Späť. No, už sú tu dve. Dobre. Jedna dole. Ale dajte. Tieto žaby. Tieto žaby sú najhoršie, ja vám to hovorím.
OK, prvé dve žaby boli vyriadené. Á, sakra, tu je ich chce. Tu sú. Počkať. Ak získame možnosť... Ah! To je ono. Ne! Do keľu, do keľu. Fúhú. Dajte mi pokoj. OK, nevidím už žiadne žaby. Horšie je, že vidím, že toto je slepá ulička. Oh, aké príjemné ozdoby tu majú. OK. Aspoň na teraz žiadne žaby, že? Veľká duša. A všetko, predierame sa tu. Chcel by to už nejakú zem. Dobre, chvíľka pokoja. Táto vežička. Tam sa dá niečo získať, že? Aj ohnisko niekde možno? Oj, čo si zač. Ale ne, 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 ne. Jo. Nechytíš ma ty. Okej. Ozaj zistil som, ľudia, že tu sa to dá zničiť, ja blbec. Nemusím ísť okolo ceste žaby aspoň. Aj, kebyže to viem skôr. Kebyže si to uvedomím skôr. OK. Aj, da oni sa obnovili. Dobre. OK. Sme stále otrávení, čo je... Parado... Ale ne. Ne! Dajte pokoj. Ja nechcem bojovať s tými žabami. OK. Dobre. Huj. Aj, radšej vyliečiť. Zafra, teraz ako sa dostane človek tam hore? No, když to musí byť, tak to musí byť. Do keľu! Ne. Prečo vleziem tam, kde ich je najviac? Ne. Aspoň sme získali nejaký... Ja som blbec. Ne! Zdravím ľudia, žaby sú vyriadené. A môžeme pokračovať, no, zlatý svitek. A žiadny mimik našťastie. No, ale niečo do Fashion Souls, tak super. Ah, jaj. Tieto žaby. Budú ma stáť veľa nervov a úsilia, zisťujem. A ešte som sa ani nedostal tam, kam som chcel. Jaj, dobre. Treba sa sústrediť, zvládneme to. Nič nám nehrozí. Okrem toho, že tu zomrieme, že? To keľu. Nejakí žabáci? To sú žaby, alebo nie? Á, to je tá brána. Ktorú máme otvoriť. OK, takže ona je
Napravo od bonfireu, OK. Aspoň toho prvého. Tam sta... Tujo, tu je veľa predmetov. OK. Takže... jednoduchá cesta. Ohnisko, super. Jeda, čo to robím. Ale aspoň vieme, kde je tá brána, že? Ja si pamätám, že bolo proti tomu priamo ohnisko. A potom je až bossu, bo ak sa nemýlim. Dobre, môžeme ísť kvázi odnovu. Ja by som chcel preskúmať tú väžu ešte. Alebo ideme sem. Poďme sem, je tu predmet. Budeme skúmať teraz rozdielnými smermi. Keďže máme aspoň jedno... Je tu ešte jedno ohnisko minimálne. Teraz neviem. A, dobre, to nie sú žaby. Tých sa najviac bojím. Neviem ako vy, ale... Na tie žaby pozor. Fragment Destusu, no tak sem sa oplatilo ísť. Ten mi už nezoberú. Úlomek Titanitu, ten mi už tiež nezoberú. Hej, ale ne ty. No, Kelu. Neviem, čo ste zač. Ale nepáči sa mi to. Aspoň tento sa zdá, že bude bojovať viac férovo. OK. Senilé kopy Gru. Zjazlo duch Gru. Dobre. Druhý komín. Teraz je otázne, kde je ten tretí. Či to je niekde medzi našou pozíciou a tým ohniskom. Alebo za nami. Kvázi. Môžem to nejako preskočiť, lebo to sme už videli. Ďakujem. No, v podstate sa zapáli druhý oheň, čo čakáte? No. Nič zvláštne tam sa nedeje. Á, tam je, dobre. No, borovicová priskyžice. To si namažeme na chleba niekedy, aby sme sa zabili radšej dobrovoľne. OK. Ach, aj táto bažina. Ja premýšľam, že to tu radšej prejdem sám pre tie predmety. Ale zase prečo si neukázať, že? Stavím sa, že tu niekde je aj ten popol na zlepšenie stusov. No čo ty? Prekvapivo, nemáte radi oheň? Ho, wow. Plazmový kameň, no super. A? Vidím predmet. A prečo zrazu tu... Nie. Ani sa ma nedotýkaj. Dobre, kde sú predmety? Tam je predmet. Tu sa možno dá dobre farmiť, ak prežijete tú otravu. OK, to stálo za to. Abababala! Ne, mňa nechytíte. Minimálne nejak sa nebudete viac snažiť. A to neznamená, že chcem, aby ste sa viac snažili. Viete, čo tu už iba chýba k dokonalosti tejto bažiny, ľudia? Ja vám poviem, čo tu chýba. Veľké kraby. OK, nejaká ruina. Toto neviem, čo je dobrý nápad. Ho, maska z potrhanej látky. Ne. Dajte pokoj. Takto do pasce ma navigovať. Stálo to aspoň za to? No jasno, že to za to stálo. Temnota je môj spojenec. Darkness is my ally. Ako povedal. Aha. Ja som sa nevedomil, že sme naspäť. To je dobré. OK. Takže trošku teraz smerom k tomu ohnisku.
Ešte by som chcel nájsť tú jednu vec. Čo tu je? O, vy dvaja mi nechýbate, to rozhodne nie, vy dvaja velikáni. On teraz neviem, on po mne pôjde, že ja pritlčie ma. Dobre. OK, tam je nejaký predmet. Myslíte si, že ma bude ignorovať, ak pôjdem proste dať auto? Dobre. Tam je druhý. Ale chlapci. Chlapci, chlapci. Ou. Á, dobre, dobre. Preplížili sme sa. Aj keď neviem, čo sa to dá klasifikovať ako plíženie, že? Wow, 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 wow. No, na jednu stranu je dobré, že som zomrel, že? OK, idem toto vyčistiť. To bude sranda. Ne. Sakra, títo veľkí prevíti. No dobré. Ale máme úlomek titanitu. Hodil by sa skôr dynamit na túto oblasť. Aby sme to tu odpálili. Okej, kde sú teraz? Á, kopček. Podívajte na to, aký nenápadný malý kopček. Čo sa hýbe? O, polievka z Estusu. Slnečný talizman. Jej, tak to sa tu má vyznať. Jaj. Džungla všade, vpravo aj vľavo. Tak. Mečotráva. Vlčí krve, okej. To som potešený, že som našiel. Tak, pijavice dole. O. Ale no tak. Naozaj? Vy mi spôsobujete otravu? OK. Úlomek titanitu. Počkaj, kde boli tie predmety? Ja aj hentam. A to sme zase pri tej bráne, že? No jo. Safra. Už ideme v jednom veľkom kruhu, mám pocit. Čo ste tak všetci na hromádke? To by tu mohlo byť niečo fest dobré. Ne? O, no to je určite dobré. Fragment kosti nemŕtvého sa vždy hodí. Dobre. Jeda, tam v ďalke sú ešte predmety. Á, to sme tady. Máme dve vežičky. Ono by sa malo dať ešte vstúpiť nejako do týchto veží. Jedna z týchto veží, do nej sa dá vstúpiť, ale neviem, ktorá to je. Ale viete čo, sadneme si k ohnisku. A necháme to už na budúce. Ďakujem za pozrite tejto epizódy, v popise kde máte popčuny kanálov. Majte sa ľudia!